každej tvojej výplaty ide 18% na dôchodky. Ale vieš, koľko ľudí ako ty musí pracovať, aby uživili jedného dôchodcu? Tých 18% sa delí na dve časti. 14% ide do prvého piliera, to je priebežný systém, z ktorého sociálna poisťovňa vypláca dôchodky ľuďom, čo sú dnes na dôchodku. Zvyšné 4% idú do druhého piliera, to je tvoj vlastný účet, ktorý sa ti zhodnocuje. A ešte jeden dôležitý detail. Od roku 2026 štát prestal platiť odvody za tzv. Poistencov štátu. Systém sa tak čoraz viac spolieha len na tých, čo reálne pracujú. Poďme si to spočítať. Priemerná hrubá mzda na Slovensku je 1611 eur. 14% z toho je 225 eur. Toľko odvedie do prvého piliera jeden priemerne zarábajúci človek za mesiac. Priemerný starobný dôchodok je dnes 730 eur. Keď to vydelíme, vychádza nám, že jeden priemerný dôchodok dnes financujú odvody približne 3 ľudí s priemernou mzdou. Máme tu 1 130 000 starobných dôchodcov. Podľa tohto pomeru by na nich malo pracovať 3 660 000 ľudí. Lenže reálne u nás pracuje len 2 585 000 ľudí. Chýba nám teda približne 1 000 000 pracujúcich, ktorí by mali tento systém financovať. A presne preto je priebežný systém dlhodobo stratový a v tejto podobe neudržateľný. Toto číslo sa navyše bude do budúcna len zhoršovať. Populácia starne, pracujúcich pribúda menej, dôchodcov viac. Preto je čoraz dôležitejšie nespoliehať sa len na prvý pilier. Ak chceš vedieť, ako na tom budeš ty osobne, sociálna poisťovňa ti túto informáciu už dnes posiela formou dôchodkovej prognózy. Preto je čoraz dôležitejšie nespoliehať sa len na prvý pilier. V ďalších častiach Fintipy TV rozoberieme podrobne ostatné piliere dôchodkového zabezpečenia. Chceš vedieť, na koľko percent je zabezpečený TVO dôchodok? Napíš na Fintipy a spočítame to spolu.